TIS je naozaj príjemná voľba. Rastie síce pomalšie než napríklad obligátne tuje, no z nášho pohľadu je vizuálne o mnoho zaujímavejší. Žiaľ, sadenie týchto krásavcov nám už také zaujímavé neprišlo. Sadenie, aj keď je to iba pár rastlín, nebolo až také jednoduché, nakoľko sme sa potrebovali hlavne s tým tisom a katalpou dostať hlbšie. Tá pôda je tu naozaj znehodnotená všetkým možným stavebným odpadom, bolo to treba stade dať preč. So mňou si Maťo na tom mákol riadne, jemu naozaj na tom silno záleží, aby to tam nebolo, aby tie podmienky pre tie rastliny také, ako majú byť, takže muselo to ísť proste preč. Tisy sú po úmornom boji v zemi. No ako už Martin s Jakubom tušia a následne aj zisťujú, s katalpou a jej sadením to bude veľmi podobné. Tam je kus betonu, že? Nie, všetko je tam, to je preliaté tam asi iba, čo tak. Im došlo. Hej, klasika. Pani stavbári sú vždy leniví a vylejú si cementový koláč, kde sa im páči. Respektíve nechajú ho tam, kde bol pôvodne, však teda zakrýjú to zeminou, nie? Nedávali pozor na chemii, nevedia, že cement a betón ovplyvňujú pH pôdy a zvyšujú teda aciditu. Tým pádom veľa rastlín má problém. Dokonca aj počasie, keď si tu domáci založia, keby si ho tu založili, my tu samozrejme trávnik nebudeme dávať, ale keby si tu založili trávnik, tak kapilaritou sa skôr či neskôr z tých spodných vrstiev dostane to vysoké pH až k trávniku a trávnik mal problém. Kľudne po roku aj po dvoch. A potom sa všetci čudujú, čo sa to tak asi môže stať. A ešte keby tam boli väčšie kusy a boli by na plitko, tak mohlo by ich vlastne slnko nahriať a doslova spáliť ten trávnik nad sebou. Čiže je to problém na viacerých frontoch. Ach, to je báječné toto. Takže dobrá rada pre vás, ak náhodou plánujete stavbu domu, postrašte si to. Lebo podobne sme to vlastne riešili aj tam, keď sme sadili tie tisy. Tam sme tiež museli rozbíjať betóny a vyberať kadejaký bordel, takže super. Ďaká. Poď. Dobre.